Zdravím priaznicov YouTube kanálu o ziskovom tradingu aosforex.com. Moje meno je Braňo a na začiatku nového týždňa by som vám opäť rád ukázal výsledky dnešného obchodovania. Začneme klasický 1000 eurový účet. Tam sme dneska mali 3 úspešné seansy, celkovo pri vyrobených 0,36%, zatiaľ tam je otvorená štvrtá. Vidíte, že v priebežnej strate minus 0,9. Tomuto okamihu celkom pekného 4% za deň. To bol účet číslo 1, účet číslo 2. Tu bol ten priebeh veľmi podobný, aj keď menej úspešný vzhľadom na iný money management a predsa len rozloženie tých seansí. Neprebieha to úplne rovnako, tak ako vždy. Mali sme tu dve seansy, ktoré sú zatvorené, 0,18% je priznaných, zatiaľ tam beží tretia seansa, ktorá je momentálne minus 0,23% strate, takže celkovo teraz by ten deň bol vo veľmi miernej strate, ale nie je dôvod opäť nejakým spôsobom podliehať panike, necháme to na štatistiku, uvidíme čo bude ráno, ale som optimista, tak ako tradične je tu vysoká pravdepodobnosť, že opäť skončí táto seansa v zisku. To je v rýchlosti k účtom, ešte by som si dovolil pripomenúť vám možno niečo, čo neviete. Existuje aj naša webová stránka aj s adresou aosforex.com, kde zverejňujeme okrem iného výsledky. Sú tam priamo prepojené účty s našimi reálnymi účtami. Môžete si pozrieť na MyFXBook, akým spôsobom naozaj obchodujeme. Budeme radi, ak nás navštívite na našich stránkach. Budeme radi tak ako tradične, ak nám dáte nejaký like. Ešte radšej, ako nás poviete nejakým vašim známym, záujemcom, kolegom, priateľom, ktorí sa zaujímajú o obchodovanie na Forexe. To je na dnes zatiaľ všetko. Veľmi pekne vám ďakujem za vašu pozornosť a teším sa na zajtrajšie video.